V žilinskom hoteli Holiday Inn sa uskutočnil ďalší zo série seminárov spoločnosti Eplan. Tentokrát sa účastníci mohli tešiť hneď na viaceré novinky. Projektanti, ktorí sa majú záujem hlbšie ponoriť do funkcionalít a možností najnovších verzií softvérových riešení Eplan, môžu využiť rôzne školenia a kurzy. Já tady zmíním právě možná hlavně i tu verzi 2026, která přináší spoustu novinek. No a my jsme kvůli tomu udělali úplně nové, celosvětově stejné portfolio právě školení, kurzů, tak, aby si zákazník skutečně měl z čeho vybrat a zaměřili jsme se opravdu na to, co mu chybí za znalost, co může prakticky využít a celé to míří zase k tomu, aby se právě projektantům a kolegům, kteří pracují se plánem, tak aby se s ním pracovalo co nejsnáze a aby, řekněme, ten e-plán nebyl jenom systémem, v kterém kreslí, ale aby im skutečne v tej práci pomáhal. A čo by to bol za technický seminár, keby neprišla reč aj na umelú inteligenciu? Ako vidí jej prínos pre projektantov Patrik Volheim? Tak možná jako asi v každém odvětví se zamýšlí s umělou inteligencí ve smyslu zjednodušení, ulehčení každodenní práce toho projektanta, zjednodušení těch opakujících se záležitostí, které, řekněme, rutinní práce, samozřejmě nějaké vyhledávání, případně pomoc ve vyhledávání chybových částí projektu a tak dále. Takže myslím si, že pro projektanta by to nemělo být nic složitého a vlastně ta hlavní myšlenka je skutečně zjednodušit práci, pomoct získat v umělé inteligenci zapouzdřené v e-planu jakéhosi partnera. Veľkou pridanou hodnotou pre zákazníkov z rôznych oblastí priemyslu je možnosť využívať synergiu sesterských firiem Eplan a Rital. Ako táto spolupráca vyzerá v praxi? S společností Rital jsme sestry a máme společného majitele a to samozřejmě sebou přináší i tu hloubku spolupráce. To znamená, oni vyvíjí hardwareové systémy, my softwarové systémy, ty systémy se vzájemně znají a už z toho vyplývá prvotní synergie a zároveň samozřejmě i naši kolegové mezi sebou se znají. No a tito kolegové společně vlastně vymýšlejí technologická řešení tak, aby ten software maximálně podporoval hardware a dokázali jsme tak zákazníkům nabídnout právě to synergické komplexní řešení. Riešenia Eplan sa už udomácnili aj na slovenských technických univerzitách. A ako ich využívajú v rámci vzdelávania na Technickej univerzite v Košiciach? Mali sme predmet projektovanie v elektroenergetike a keďže tie firmy priemyselné využívajú rôzne softvery, tak vlastne som sa robil prieskum cez firmy. Napísal som každej firme, aby poprosil som s tým, že či mi vedia poslať, že aký software oni využívajú, čo by bolo dobré, aby naši študenti ovládali. A prakticky vlastne z toho vyšiel Eplan víťazne, že vlastne najviac firiem, ktoré vlastne som oslovil, používali Eplan. Tie začiatky boli ťažké, hlavne aj licencie a podobne, kým nevedel som na všetko im odpovedať, oni tiež boli stratení. Musím povedať, že teraz už sme zabehaní, taktiež musím oceniť podporu. Keď je nejaký problém, napíšem kontaktom, s ktorými riešim aj školenia, automaticky stále nájdeme nejaké riešenie. Posledné cca 2 roky je možnosť získať aj certifikát, vlastne absolvovanie kurzov Eplan. A toto musím povedať, to je dosť veľké lakadlo aj pre študentov. A aj v rámci prednášok snažím sa pozývať aj odborníkov z praxe, ktorí už s Eplanom pracujú na profesionálnej úrovni. Dať im dobré základy študentom, to je asi náš hlavný cieľ, to znamená, ak opustia vlastne po štátnice naše brány, aj proste to vedeli využiť. Nemôžeme naučiť všetko, jednoducho to je nereálne, ale proste, aby to používali ako svoj nástroj. Proste ako keď vedia kalkulačku používať, tak proste aj Eplan bol pre nich niečo, čo vedia do toho šáhnuť a vedia to využiť potom ďalej vo svojej praxi. Na záver sme sa spolu s Patrikom Volheimom pozreli do najbližších rokov a skúsili načrtnúť smer a vývoj, kde sa budú uberať technológie a nástroje pre projektovanie. Celý svět se zrychluje. A my vidíme skutečně tu přidanou hodnotu hlavně v té automatizaci. A v tom, aby například i pomocí AI jsme dokázali pomoci zákazníkům zrychlit výrobu, zrychlit projekci, eliminovat chyby, napojit vlastně zákazníky do dodavatelského odběratelského řetězce nebo pomoci jim napojit se mezi sebou víc a víc, aby dokázali lépe spolupracovat. A v tom si myslím, že by potom měla být právě ta synergická síla i pro naše zákazníky, aby dokázali byť konkurenceschopní na trhu. Skvelé témy, diskusie s naslovo vzatými odborníkmi a prednášková sála praskajúca vo švíkoch. Tak by sa dal stručne charakterizovať ďalší vydarený seminár spoločnosti Eplan.